Veľhoci bola určitá tradícia, že tu nás sa vyrábali guby a v tom čase, keď som ja začínal, tak to bolo dosť masívne. Dá sa povedať, že zhruba nejakých 20-25 ľudí, výrobcov tu vyrábal guby a môj sused Jožko Pap, od neho som to odkúkal. Chodil som sa pozrieť, ako on to robí. Bolo viacej uverejnených článkov, že gubárstvo v Klenovci, čo je typický kraj alebo typická oblasť pre túto činnosť, že akože zaniká. No a trošku ma to tak nabudilo, tak som si povedal, že keď aj za tých podmienok, že si to budem robiť všetko ručne, to gubárstvo by nemalo zaniknúť, aspoň pokiaľ ja budem vládať robiť. A teraz samozrejme musím si to všetko sám robiť. Ale vtedy nás pre úľu pracovalo v tých najlepších časoch zhruba 36 výrobcov. No a došli sme do takej fázy, ja som bol v tom čase, keď mňa zobrali najmladší. No a teraz som ostal ako najstarší, dá sa povedať sám. Tak baví ma to, že v podstate z špinavej nepotrebnej vlny, ktorá momentálne je v takom stave, že väčšinou sa vyhadzuje, že sa dá vytvoriť pekný výrobok. Takže má veľmi široké uplatnenie a je to, dá sa povedať, veľmi, veľmi nedocenený materiál, čo je škoda. Naozaj tá guba ako taký odev, to bol ako pastierský oblek alebo pre furmanov, ktorý slúžil, že v lete chránil proti teplu a v zime zase ich zohrievalo. Mám tú prácu rád a je to koníček, ktorým som sa venoval dlhé roky a viem, že keď sa vytvorili nejaké práce a ľudia to ocenili, takže toto ma snáď na tom najviac naplňa, že keď ten zákazník aj po rokoch príde znovu za mňou a povie, že mal som od vás pred 20-30 rokmi ten výrobok a stále je použiteľný a v peknom stave a chcem si niečo obnoviť a niečo nové. Takže to je také zadosťučinenie pri tejto výrobe, že naozaj tieto výrobky z ovčej vlny sú fakticky nezničiteľné.